Ako ľahko odoslať faktúru e-mailom? Ak potrebujete vystavenú faktúru odoslať zákazníkovi e-mailom, nie je nič jednoduchšie, ako ju odoslať priamo z Money S3. Stačí vám na to váš poštový program, ktorý je vo vašom operačnom systéme nastavený ako predvolený, napríklad Microsoft Outlook alebo Mozilla Thunderbird. E-mailom môžeme odoslať ako novovystavené faktúry, tak aj faktúry vystavené skôr. Nájdete ich na karte Obchod v zozname Vystavené faktúry. Pre odoslanie je dôležitá e-mailová adresa. Túto si Money S3 preberá priamo z adresy zákazníka. Pre odoslanie faktúry e-mailom stačí, ak kliknete na ikonu Odoslanie dokladu e-mailom vo formáte PDF, ktorá je v hornej časti na karte zoznamu vystavených faktúr. Money S3 automaticky vytvorí PDF súbor a ako prílohu ho vloží do novootvoreného e-mailu. Doplní adresu z adresára a do predmetu správy vloží popis faktúry. Vám stačí, ak doplníte stručný text a e-mail jednoducho odošlete. Tip na záver. Okrem tohto jednoduchého spôsobu vám Money ponúka aj pokročilejšie nastavenia, vďaka ktorým si môžete nastaviť vlastnú šablónu e-mailu a tak lepšie prispôsobiť zasielanie faktúr vašim zákazníkom.